Dobrý deň, takže toto sú chodule. Chodule sa vyrábajú z dreva a chodí sa na nich, no, keď začínate tak dosť ťažko, ale ináč je to dosť ľahké. Chodule sú vlastne na to, že keď je sneh, alebo sú bačoriny, alebo je blato, tak si nezablatíme topánky a na nich je to aj dosť bezpečné a sú praktické. Chodula sa vyrába z dreva, musíme zobrať kúsok dreva a dve malé latky, z ktorých spravíme nadržanie nôh, potom ich priklincujeme a musíme také spraviť až dve, ale musíme si aj naznačiť, že kde tu na držanie nôh vlastne uložíme, takže si zoberieme ceruzku a napíšeme sem čiaročku. Dáme si tie chodule šikmo, jednu nohu dáme na stup a dáme sa hore. Postupne robíme jedny malé kroky. Dneska som sa naučil len chodiť na chodulách a je to veľmi praktické a budem na nich chodiť stále. Chodule všetkým z celej duše odporúčam. Čau.